Svätý Izak Sýrsky hovorí, že človek, ktorý miluje jalové reči, nemôže dosiahnuť stav čistého srdca. Tieto slova potvrdí aj naša vlastná skúsenosť, keď si uvedomíme, čo všetko vôjde do našej mysle skrze jalové reči, ktoré vedieme s inými, alebo ktorým dovolíme, aby k nám zaznievali skrze médiá. Dosiahnutie vnútorného pokoja a ticha bolo dôvodom, prečo mnísi od počiatku vyhľadávali ticho a samotu púšte. Toto utiahnutie sa do samoty chápali vždy ako prostriedok na vytvorenie priestoru ticha, v ktorom hovorí Boh. Hľadali ticho, aby mohli počuť Boha. Všetko, čo by rušilo toto ticho a uzobranosť mysle, považovali za táranie a jalové reči. Vytvorenie podobného ticha je rovnako dôležité aj pre nás, ktorí sme povolaní žiť vo svete. Zaiste naša práca a rodinný život vyžadujú viac komunikácie, než je to v nízkom prostredí, ale to neznamená, že by sme sa mali vzdať pred pokušením naplniť každý moment života zbytočnými rečami. Skôr naopak. S určitou radikálnosťou by sme mali pestovať túžbu po vytváraní chvíľok ticha, pre ktoré v každodennom živote môžeme nájsť miesto. Zaiste nedosiahneme tú úroveň stíšenia, aká je možná v tichu monastiera, ale môžeme aj z toho mála načerpať veľa úžitku. Naplnenie tejto túžby je neľahká úloha, pretože sme navyknutí na hluk. Dokonca niekedy máme pocit až spoločenskej povinnosti hovoriť s inými, aj keď je to o úplne banálnych veciach. Kto však túži po dosiahnutí čistého srdca, kto túži po načúvaní Bohu, ten dokáže nájsť cestu, ako tento asketický prostriedok zakomponovať do každodenného života.